Čaute. Tomáš alias Denis. Nie, Tomáš. PFC alias Tomáš. Nick alias Denis. Áno, pres. A dneska si ideme zahrať Call of Duty Ghost. Dneska je to už druhá hra. No, druhá hra. Natáčali sme... No more room in hell. Jej, no more room in hell. A celkom nás to bavilo a máte sa na čo tešiť. Tohto bude asi, no, z toho bude asi séria. No hej, no aj z tohto asi možno, nie? Ja keď dám shift plus tab, tak mi to dá nejakú blbosť. A ináč, Denis, že ty chceš hrať single player? Single player budem na hrať. Na tomto kostku. Hej, no, tak to môžeš aj natáčať, ne? No hej. A nedá sa tu dať koop, lebo som ešte neskúšal. Ne, nemyslím sa. Nemyslím sa. Počkaj, kúknem na... Lebo v... Sa mi zdá, že Modern Warfare, čo mám dvojke, alebo teraz Modern Warfare, hneď sa kúknem. Áno, dvojke. Nejde, tak nejde. Tam ide. Ale tuto na Ghostku nejde. Ne, tu nejde? Ne. O, ja mám nejaký error, motherfucker. No. Ináč, joiní sa do hry. Normálne, no dobre, než... ale mne to fečňuje online profil a nejak mi to blbne. No, mi to tu píše, že... Tak sa potom pripoja, ja zatiaľ idem hrať. Okej. Okay. Až, tak vieš, musím... Dobre. A aby ste sa nečudovali, že mám taký nízky level oproti nemu, tak lebo ja som hral ešte za jednu postavu, ale za tú postavu sa mi nechcel a tam som mal nejaký 9. level. A tak som išiel si dať novú postavu a teraz som 6 iba, čiže tak aby ste sa nečudovali. No a že sme začiatočníci, hra, no hrajeme to asi týždeň, čiže... No hej. Nemáme nejaké brutál... Denis, mne to nejako nejde. Brutál skilly a brutál dobré zbranie, čiže... Oh shit, nejak mi to nejde. Mám, ja som si 24, tuším. Hej. No hej, veď si im hrajme. Ten skok, že? Jaj, zabil ma. Ono to nejde. Áno, zabil. No už sa asi po nejaký štvrtý krát to robím, čiže... Veď počkaj. Ty už hráš? No ja som dal prvý headshot. Tak si zabil. Toto má sere. Ja dostal som nejaký achievement. No pre, ešte... Čo sme nenatačili, že nejakých 1200 kg som dal. Ako keby niečo dokopy v celej hry. Dobre, nie som. To myslím, že to sa ani nedá. Nedá sa stihnúť 1200 kg. Možno, že 120, nie? No, no hej. 120 kg by sa dalo, ale 1020 kg som dal. Že celkovo, vieš? Hej? Hej. A zasa, to čo je? Ah, lahol si. Nemám rád. Dám, vypnem. Popisu. Na jeho stránku. A teraz mi ide vlastne každá hra na ultra. Aj Crysis 3, nebojte sa. A je tam vidno vodu, áno. A, čiže ja mám teraz dosť malý skill. Lebo som vlastne zvyknutý, že mi všetko laguje. Ale teraz... Ako môžete vidieť... No teraz nič nevidím. Ne, toto sa mi nepáči. To ešte nenaštartovalo? No, konečne! Halleluja, halleluja. Tak, konečne sa mi to podarilo. Toto sa mi často nestáva. Počkaj, ježi, ja sa na teba musím... Som... pripojiť sa do hry. Server is full. Aha. Ja sa ešte nebudem. Tak pozvem ťa. Pozvem ťa, hej. Pozval som ťa, neviem ako bude, čo je ďalej. Táto mapa ti strašne vyhovuje, tak ti poviem. Ja hrám počkať, dokiaľ mne nefunguje ten shift plus tab. Mne to štve. Tak ja si to musím spraviť. Teraz asi uvidíte moju plochu. Ale asi to bude stále snímať. Celkom pohodne. Friends. Nie, to neprimaj,
tak pozvíma. Deathmatch. Ja to neviem. Ja neviem pozývať a je full. Ja proste, mne to nejde to pozývanie. Ja keď dám shift plus tab, tak mi to nedá ono nič so Steamom. Vyskúšam ešte raz. Aj tak mi tam nič neukazuje dokolo. Musím to nejak zastať sa spochu. Počkaj, ne. Nepíš mi furt. Budem. What the fuck? Joinujem sa? Is this? Tvoje hry? No Denise, ja som sa teraz práve staďal odhlásil. Tak čakaj, teraz sa pripoj. Ježiš, to máš ty, no to. Ja to musím robiť cez plochu, lebo mne nič neukáže. To máš! Shift plus tab, ty debil. Čo si dám? Ty debil. Cogaň. Enemy of the balance say nothing than chances. To bude určite full, jasné. Ešte raz. Hej. Požuj ma. Požúvam ťa. Požuj ma. Prepáči, že to teraz server is full. Zas ma požuj. Toto není pekné. Server is full prav... Server is full. Neinvituj ma stále. Obchodujte s Team Fortress 2, všetné typu. Tým dárky s krásnym ohľadom, ak si hneď nezva. Server is full. Hej. Private match. Môžeme si zahrať one vlastne. Teraz som tu našiel, že one. Si tu môžeme sami spustiť server. Hej. Tak daj. To game. Aha, čakaj. To si urobil vlastnú? Ale my sme tu iba my dvaja. A tak bude proti dva duel. Ty si... Drog. Začalo sa mi tie trojuholníky pomaly načítavať. Som to mal že do sekundy načítané, keby niečo, hej. Ináč ty si asi Ghost, alebo Federácia. Ty už hráš? Ja ešte nemám načítané celé. Ne, ani ty? No. Ja ešte tu poslednú linajku hore. Ja, no tak ja neviem prečo, ale keď s ním volám, s týmto tu, Denisom, tak mi to ide úplne pomaly, lebo teraz mám iba tretí riadok, hej? Ale už sa to rozbehlo, čiže... Ale keď s ním nevolám, tak mám to za nejakých takých 10-11 sekúnd už hotové. Myslím, že sa to asi bude rýchlejšie spúšťať, kvôli tomu, že to ono. Vieš. Nový komp? Ne. Pomalšie tak spúšťať, lebo som zakladateľ vlastne to v zátvorkách... Nie v zátvorkách. Jak to povie? V úvodzovkách. Okej, posledná. Posledný trojuholník, posledný pár. Aj ty máš, ja mám už iba 4 trojuholníky. Okej, ja už to mám. Waiting for the prize. A už mám. Môžem si vybrať. A to čo je? Ghost, som Ghost. Ne, Federácia. Ja som musel začať novú vlnu. A ja... Ale to je, myslím, že iba toto. Ja som si dačo vybral. A jo, ja som si dal ten základ. Okej, čiže toto bude veľmi zaujímavé. Uh-huh. To s loptičkou. Loptička je lepší skiller, lebo... Úlad. Ale s týmto mi to vôbec nepôjde. Ja mám nejaký SAO 856. Čo máš? SAO 856, my máme myslím tie isté zbranie. Nie, ja mám gulomet. Toto čo vlastne? Ty iba na body? I don't know. A kde si? Nepoviem. Až ty hráš na aké grafiky? Ja? Ja mám grafiku na plnú. Na extra. Hej. Na BF-ku ide ultra. No
že laguje, ale že zrazu mi to dá taký lag. No tak to aj ja to mám na tomto. Môžem natáčať BF4. Pekne. Môžeme natáčať Battlefield 4. No ja. Lebo nikto ostatný, nikto iný si ho nechce kúpiť. Už viem, čo si mal za zbraň, práve som ju chcel zobrať. I know where you are. You don't know where I am. I know where you are. Yes? Yes. Ty ma zlajak, ty ma knajpneš niekde. Ty si už hore? Hej. No ja už tam idem po rebríku. Tam je rebrík? Aha, ty si. Troška väčšie lagy. Vyhrávam! Iron kill with one piece of shit. Si kde? Pokiaľ ty sram! Don, mer. To, ja som spadol a zabil ma to. A zabil Ej. Som ťa vlastne. Ukázalo, že som ťa zabil. Hej. Hej. Tam je bude naša stretávka, čo? No. To na veži? Ne, neviem. Jaj, ty si tu, ja som sa kúkal tam! Ježiš! Ja som ťa síce počul, veš? Viem, že si tam. Čo si spravil? Ja som to pokladal turetu. Si mal turetu? Ty si... Neviem, dá čo tu mám, neviem čo to je. Ja mám nejakú trofí. Ja čo? Ty kokos, ja sa na to kúkam? Ja si okej, už idem hrať, hej? Ináč, že tebe to tak lagne na dlhšie? Nie, ale teraz už idem hrať, vieš prečo? Lebo doteraz som si dačo robil, že čo mám a také blbosť. Hej, o čože teraz? Ne, že tie, čo mám a také. Naozaj? Kde si? Ty si bol kde? Ty si bol dole niekde, že? Ináč, ty máš dobrý skov, dobrú zbraň máš ty. I know. I'm one. Ináč som na veži. Nekom. Jako sa môžeš tak rýchlo dostať? Asi, že som tam mal setkom. Ja to spiaľ úplne chaoticky. A setkom to ne... setkom ti to nerobí. No, neviem, ale tak. Čo robí setkom? Čo robí setkom? No, povedz. Taký frajer. Neviem. Ale to určite nerobí. Ináč aj túto hru si môžete s nami kľudne zahrať. Takýto private match. Ináč teraz tuším, ale tak vyhrávam o jeden kill. Ty ma, čo? Vyskúšam tvoju zbraň. Pekne! Mne sa páči tvoja. Pekne! Ja ti tam niečo hodím, cigán. Ináč ja som bol úplne bez iltu. To ja uvidíš na videu. Hej. Ja prehrávam. I winning or not?
I don't know. Vieš, kde som? To čo je za hovorí? To čo je, Tomáš? Ale to, to by si chcel vedieť. Ja neviem, to som tam mal, no ja sa to nemôžem. Koľko máš bodov? 700. Ne, ja ti povedal, že ja sa ti povedal, že začnem hrať. Ježiš, ja som to hodil pod nohy. Ne, on, ne. Si znechol? Nedávam granáty. Ale už. Oh, čo tam vybuchuje? To skadiel si vošiel? Tu si je rebrík? Mhm. Na boku. Rebrík. Mám pes, ne. Psa. Psa nemám. Nemám rád zabíjanie psov. Ja ti ho nechcem zabiť. Kde si? Nie. Čo nie? I don't know. Enemy care package incoming. Hen, ty máš helikopteru. Ty si v helikoptere? Hej. Nie. Už som zistil, ako sa to robí. Pekne, no, môj pes ťa zabil! Dobre. Ej, kúkaj. Jo, to bolo pekné. Jaj, tisíc. Tisíc. A ja si tam teraz lepšiu zbraň. Čakaj, nie som tu. I'm here. Už sa môžeš ja? Môžeš si vybrať hociakú, nemusíš nič platiť a môžeš si vybrať hociakú zbraň. Oh, I know. Hociaký. Hen, a máš strašne veľa loadoutov. Máš aj snipe? To som nevidel. I know. Do killu. Ó, tak to je dobré. Toto sa mi začína páčiť. Ne, ideme. Tak čo, dáme... Ja nemôžem dať nejak inak? Počkať. Počkať, ja... Tak ja to už spúšťam. Ty si! Ja si to nemôžem savenúť kvôli tebe, ty si úplne izofit. Aj tak ťa dám. Aha. Ja viem, aj tak sa smiem, je to 1-0. Haha, giga motherfucker. Ináč, všimol som si, že robíme... Hello, my friend. And hello, divák. Teraz mi napadlo, že by sme mohli toto dať trošičku dlhšie. No, lebo dlho nebolo video cez tie sviatky. No, toto lezat. Máme už dôvod. No, už vedia dôvod. No, dneska sa ho dozvedia, keď sa to uploadne. No, asi dneska. Dneska hej. To už dáš? Musím sa ešte učiť, no, ešte na tom najhoršie. Hej. Ty si sa učil? Tak ma, kedy by sme boli? Ráno som sa učil na piatok. Ešte, prečo som sa učil? Ja si musím robiť 3 čitateľské denníky. Ako sa volá? Som ghost. Ja som... 10. Počkaj,
asi najlepší. Hej. Jaj, ty už tam si? Ja mám tu tvoju zbraň. Jaj, ty kokos. Počkaj chvilku, ešte sa neza... Hej. Teraz ma ešte nezabíjaj, prosím. Zobrem si tvoju zbraň. Why? Šioky. Môžem? Svoj? Hej. Jaj, ty kokos, nie to... Ja si ťa vôbec nevšimnem. Kempik. Ináč, ty máš tú poloautomatickú. Máš teraz. Aha, nemám. Ne. Ja, no. Vieš, normálne keď hráš, tak máš. A ja som si zobral tú, čo máš ty normálne. Ó, dobre ty. Prosím, nechaj mi tú tvoju zbraň, tá je dobrá. Vždycky si ju... Nenechám. Because it's a game. Ty ma zabiješ, ja to cítim. Kde si? Ty ma vidíš, ty ma tu zabiješ. Ja nemám už tu zbraň. Kde si? Oh! OK. A prečo si ten dement nelahol? Prosím, Tomáš, ja chcem... Počkaj, ja zdám iný change. To budeme tu stále takto, že na týchto... Ne len, že či budeme stále tam na tomto hore posledný. No teraz si zobrám. Ó, toto je zbraň, ktorú milujem úplne. Nemusím mi byť len tam. Mne dávajú dlhšie lagy. Okej. Kde ma vidíš? Sorry. Ty čo robíš? Kde si? Ja som dole. Ja neviem. Hej? Neverím. Pičba. Ó, hey. Mám psa. Hej. To je blbé, že sme tu len my dvaja. Takže nemusíme tam byť stále na hore, či? Môžeme byť niekedy aj na poschodie. Ty ma vidíš niekde. Kde si? Nevidím práve, že... Tam hore. Čiže si dole. Ne, bol som hore. Kde máš pes. To? Hen, on odišiel, debil. Oh, ja som sa úplne vylakal. Môj pes ťa dal. Čo sa stalo úplne? Ja ne, viem, ty si sa to, otočil, no, nie? Ty to uvidíš. Bolo to hustý. Ale ja som si myslel, že
keby si vedel, kde si. Ja som... Tori. Čo? Nie, a kam ideš? Aha. Skoro som ho zabil, Tomáš. Aj viem. Aj viem. Ty vieš, kde som, že? Práve, že neviem. Hej? Pokiaľ vyhrávaš o jedno. No, hej, o jedno. O jedno? Je to 8-5. Mne to doteraz ukazovalo 7. Alebo som si 5-ku bojmil so 6-kou. Alebo 8-ku so 7-ičkou. Alebo mi to neukazovalo. Vieš, že ak to je, keď ti zabijem sa, tak budeš smutný. Tak sa z... Čau. Aha, to nebolo mne? Shit. Ináč posledná sekundy. Kde si? I don't see you. No, čiže... I don't see you too. Yes! Vyhral si. Veď videl som, že... Ja som ťa videl ináč. Trošku dal na skill. Veď vidím. Ja som ani nezamehal. No zbierajte kufriky. No načo? Aj tak to nikdy neurobím. Ideme zase hrať toto? Neviem, ja už by som to asi skončil. A ešte sa chcem spýtať, ale to je len návrh, že či máme natáčať Minecraft. Mne sa Minecraft ako hra moc nepáči, ale ja si myslím, že pre vás by sme to mohli spraviť, čo myslíš? Tak už to vypneme? To fajn napáči. No asi aj. Dano, dajte like, ak nie dislike, komentujte, po prípade zdieľajte a odoberajte. Odoberajte, lajkujte. Ešte chceme k tej hre, že či máme spraviť sériu z Ghostka, z Minecraftu, z TFK sa už robí séria, len to sa mi... Moc teraz už nechce natáčať, ale budeme to natáčať s Breakom. Ani mne. V TF-ku séria, potom v Ghostku No More Room in Hell a teda poprípadne v Minecrafte. Čiže... A keby si si kúpil Skyrim, ne Skyrim není na multiplayer, čo? No, no tak okay. Ja mám tak, to. No to je jedno. To je všetko. Ešte. Čaute. Čaute.